Rekreačná oblasť Domaša je tu už viac ako 50 rokov. Kedysi perla východu a magnet na turizmus má už tie najlepšie roky dávno za sebou. Ako Domaša začala strácať návštevníkov, prestali sa plniť pokladnice podnikateľov a tí museli ukončiť svoje prevádzky. Dnes na Domaši chátra viacero objektov a jeden z nich je aj hotel Joko, ktorý vám dnes ukážem. V roku 2012 sa majiteľ hotela vyjadril. Je to úplná katastrofa. Hotel sa vôbec neoplatilo otvoriť. Prešlo pár rokov a hotel Joko prestal odolávať vandalom a začína upadať do zabudnutia. Ostávajú už len spomienky a smutný pohľad na zničený hotel. Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes sa pôjdeme pozrieť na opustený hotel Joko, ktorý sa nachádza za mnou. Dneska je tu so mnou aj Ivo, ale ten už si natáča svoje zábery. A je tu so mnou Emka. A ideme sa pozrieť, ako to vyzerá dnu. Myslím si, že ten hotel bude zaujímavý. Práve sme vstúpili do hotela Joko. Sú tu ešte nerozbité a nepoškodené poháre. Presúvame sa do kuchyne, ktorá je pomerne dosť zachovala. Dýcha tu takým komunizmom. Pozrite na tie poháre. Čudujem sa, že tu neprišli ešte žiadni vandali, ktorí by to porozbijali. A tu je ešte škožice, stôl na zeleninu, ďalšie vybavenie z kuchyne, sporáky, také staršie už. Tu si ľudia dali nejaké pivečko, prečítali si novinky šport, ktoré sú mimochodom z roku 2009. A aj tieto ostatné novinky, čo tu môžete vidieť, všetky sú z roku 2009. Na stene visí takýto krásny obraz. Emka povedala, že som to ja. Tak môžete si porovnať. Podobáme sa? Emka má takéto fígle. Je to aj mapa Slovenska, ale samozrejme už posprejovaná. A ďalší krásny obraz. Skupina Vandraci. Ceník. Vodka Nikolaus 7, 14,94. Fernet Citrus liter 41,50. Presúvame sa ďalej. Tu už po stenách vidno rôzne grafity. Wow, toto som mal, keď som bol malý. A tu ste dali loptičku. A tak ste si pinkali tú loptičku. Wow, to bola úplne brutál, skvelá hra. Tu už je vidno, že tu nabehlo pár ľudí, ale grafity celkom pekné. Aktuálne, skoro aktuálne, keďže už je 2020. Ideme sa pozrieť do prvej izby. Tu bol nejaký taký sprchový kút, ale to taký som ešte nevidel. Ty kokos, normálne sprchový kút v skrini. Nepamätáš si? Hej, viem čo myslíš, ale wow, to je haus. Pozrite sa, tie staré lampy, to kde sme také mali? V škole sme mali takéto lampy. A izba je pomerne vybavená, ale skôr to vyzerá jak na starej chate, jak na hoteli. Niekedy ľuďom stačilo takéto ubytko a boli veľmi spokojní. Mne by to také ubytko stačilo aj dnes? Ivan vraví, že by mu to stačilo aj dnes v pohode. Ideme sa pozrieť do izby číslo 6. Tu bola neuveriteľná posteľ až pre troch.
tu malá kuchynka. Toto bol luxus apartman s príplatkom. Ale všimajte, jaký apartman. Skvelá obývačka s obrovskou stenou. Určite to bol skvelý minibar. Neuveriteľne veľký televízor, na ktorom ste si mohli zapojiť Segu a hrať Super Mario. Aha, jak malá kuchynka. A prvýkrát sme našli kopec peňazí. Všimajte tu 20 slovenských korun. To som už veľmi dlho nevidel. A vedľa 20 kun hrvátskych. Vždy som chcel nájsť balík peňazí v opustenej budove a dneska sa mi to konečne splnilo. Ale ako správny človek, ktorý preskúma tieto budovy, necháme to na svojom mieste a vy si môžete užiť zážitok takto cez video. Stenu zdobí reklama na kofolku. Sprchový kút v skrini ešte aj so závesom. Ivan v utajení v kapucni. Dvere do recepcie, ale tu je len... Aha, takáto miestnosť tu vlastne mali kľúčiky, ktoré sú ešte na svojom mieste. Tu vidno, že sú tu nové plastové okna. Oni to chceli asi zrekonštruovať a došli možno peniaze. Ideme sa pozrieť do prvej izby na tomto poschodí. To bol tiež taký... Hej, to bol tiež taký apartman. A... Je to brdo. Subrat. Sú tu všade síce zariadené izby, ale vyzerajú rovnako. A tu je nejaká divná plachta, to som nevidel také dačné steny. Asi to kedysi pôsobilo romanticky. Ale neviem, vysvetlite mi niekto pointu tejto zavesenej plachty nad posteľou. To je duch. Jak robí duch? Tam je. Už fakt len také dve oči vyrezať a môže ťa po nociach strašiť. Ľudia, keď sa tak zamyslím, tak nejakí dobrodruhovia, keby si tu donesli vlastný spacák, tak kľudne by tu mohli prespať. Myslím si, že nie je tu ani v noci nejaká extra zima. Mne toto miesto príde také dosť špinavé. A také je fakt nejaké geto. Vieš co bude, keď prídeme domov do domu, nevstúpiš v tom oblečení, sa vyzlečeš pred dverami, ideš tu do vedra a pôjdeš tu prať. Až tak môžem ísť domov. Až tak môžem ísť domov. Sme na najvyššom poschodí. Tuto vyzerá jak bývalý nightclub. Tie červené zaclony, ty kokos, vyzerá to... Vyzerá to jak nejaké geto. Fú, čo si normálny. Pozrite sa na toto. Aha, takže nic. Celá drevená stena z hora spadla dole. Tak to je iný masaker, ty kokos. Tu už muselo riadne zatekať a možno sa tam držala voda a to váhou to spadlo takto dole. Ideme sa pozrieť do tejto izby, ktorá vyzerá tak príplatkovo, lebo sú tu červené romantické závesy a už táto skriňa vyzerá tak luxusnejšie oproti tým starším. Samozrejme, že na dnešnú dobu už je to stará bezcenná skriňa. Z okna tu mali fajnú terasku, kde mali takéto kresielka a perfektný výhľad na domašu. Ako toto pred 30 rokmi musel byť podľa mňa luxus. Wow, pozrite sa. Krása, krása. V tejto izbe nemali sprchovací kút skrini, ale tu sa nachádza už vaňa. Táto izba
bola určite drahšia ako ostatné. A dokonca ani takýto hasiací prístroj som ešte nevidel. Je to tiež nejaký z tých starších. Práve môžete vidieť, ako vyzerá hotel Joko zvonku. Je tu ešte pozostatok zo starého napisu. A ja sa pôjdem pozrieť do tohto baru. Tieto poschodia som vám ukázal. Tam boli tie izby. Jedna z tých bola tá s tým televízorom. No a idem vám ukázať, ako vyzeral bar. Vonku môžete vidieť starý nápis baru. A my vchádzame dnu. Na stene je ešte ľahko erotický plagát. Ale čo ma veľmi zaujalo, sú tieto farebné svetla. Kto vie, jak to svietilo kedysi. Toto mohol byť kedysi pekný obraz, ale dnes už je dosť rozbitý. Vedľa v tejto miestnosti je na stene viacej týchto obrazov a sú naozaj že pekné. Ale toto bolo skôr jak nejaká garáž. Ale tie obrazy sa mi naozaj páčia. Poďme sa na nich pozrieť zbližšie. Kto vie, či tie objekty, napríklad tento dom, skutočne existuje, alebo je to len taký vymyslený objekt. Som si zrobil zemky srandu, pozrite, jak sa zatvorilo. Zemky si netreba robiť srandu. No. Kto vie, bola som taký garáž, ne? Pozrieme sa, čo je ešte za týmito dverami. Ale tu už len bola kotolňa, ktorá vyhrievala vodu a nejaká miestnosť na údržbu s ďalšími tromi bojlermi. Niečo tu hučí. Neviem, či sme nedostali defekt. Pravdepodobne sme dostali efekt. Pozrite, jak sa mi smeje. To chcel povedať, že pravdepodobne sme dostali defekt na aute. No, ešte raz. Pravdepodobne sme dostali defekt na aute, ale s touto starou pumpou to vyriešime. Čo sa nám práve stalo? Efekt. Dostali sme defekt na aute. Ty si počul, jak David, ale tak suverénne sa tam točí a práve sme dostali efekt na aute. Hej. A keď sme sa pozerali na auto, tak je tam vidieť zapichnutý klinec. Takže taká nepríjemná udalosť. Ale taký je život. Musíme to nejako poriešiť. A problém je to, že je sobota. A ďalšia vec je, že už neviem, asi nenatočíme nič. Musíme najprv vyriešiť túto záležitosť. Ak sa vám toto video páčilo, Emka ukazuje, že dajte like a zanechajte odber a pripravíme si pre vás ďalšie videá a my opúšťame tento hotel Joko, ktorý bol dosť zaujímavý a veľmi sa mi páčil. Takže čaute!